Prečo platíme za zeleninu ako za zlato, keď naši detkovia ju rozdávali susedom? Politici v Bratislave riešia miliardy, ale zabudli na to najjednoduchšie. Vrátiť jedlo na dedinské tržnice. Dnes je legálne takmer nemožné predať pár prebytkov zo záhrady bez toho, aby na vás neprišlo 10 kontrol. Štát radšej dotuje zahraničné reťazce, než aby pomohol slovenskému dôchodcovi predať vlastné zemiaky. Výsledok? Záhrady zarastajú burinou a my kupujeme plastovú chuť z dovozu. Politika musí začať na obecnom úrade. Samosprávy by mali mať povinnosť vybudovať a dotovať moderné obecné tržnice. Miesto, kde má miestny záhradkár pult zadarmo. Žiadna byrokracia. Len čerstvé jedlo a peniaze, ktoré zostanú v dedine, nie v schránkovej firme v daňovom raji. Ten sebestačnosť sa nezačína v Bruseli, ale na tvojej ulici. Keď dáme silu tržniciam, klesnú ceny, zmizne nafta z ciest a vráti sa život do regiónov. Tržnica nie je prežitok, je to záchranná brzda pred drahotou. Chceme dotované tržnice, nie dotované dovozy. Súhlasíte? Napíšte do komentárov, či u vás v obci máte kde kúpiť poctivé domáce jedlo.